Čus! Zikli mi sluchatka. Čus, vítam vás, môžem Steldit. A vítam všetkých hudíťákov a hudíťačky pri pokračovaní v tejto divnej hre. Neviem, prečo to natáčam, ale je to taká popičovka, že ma to proste baví. A tento tu si nič proste neupgradeuje. Cash on hand, seasoning, hovadiny. Môžeme si kúpiť hokej tým. Hokej, ale ja chcem toto najprv. Oh! Kraby! Kámo, to minútu, akože fakt. Tak to ne. More, a teraz som dostal brutál FPS drop. Z nejasného dôvodu, prepáčte. To čo je? What? Ja proste dostávam FPS drop. Dobre, už to prestalo. Sorry. Ja som proste natočil diel, hneď som proste, chvíľku som čakal, kým som mal prachy a hneď som to dal konvertovať, som to zostrial, konvertujem to teraz, takže možno preto, ja neviem. Ale toto je taká hra, more. Nechápem prečo, ale vždy keď kliknem na tie krevety, tak sa mi to seká. Vtedy sa mi to len sekne. Koľko stojíš? 10 miliónov, more, to som mal 30 miliónov, som mal kúpiť. Čo je toto? Dostávam 68 000, dobré. Ja som mal nejakých 30 miliónov. Rans Hockey Team, wow. To čo tady? Rans Movie Studio? Rans Bank? Rans All Company? One Angel? What? Neviem, čo sú tí anieli, neviem, jak ich získať. Poď! Pozrite, vždy keď kliknem na toto, tak proste dostanem FPS drop. Bye! Povedal som, že jak milé budeme mať týchto tu týchto somariny, ktoré mi robia FPS dropy z nejasného dôvodu. Pritom to ide pekných 30 FPS log. Why not? Robia mi veľký FPS drop. Neviem z akého nejasného dôvodu, ale povedal som, že jak milé ich budeme mať, dáme si melóny na 200. A dúfam, že to bude maximálka, lebo to budem dostať také money. More 10 krát to môžem dať. A 100 krát. To chce 601 miliónov, to ne. A keď dám max, to je 35 krát. To môžem dať teraz. Super. Teraz pôjdeme 10 krát, ne, dám si to 1 krát už iba. Tak. Pozrite. Ne. Potrebujem 11 miliónov, čo sa mi práve robí. Toto bude no neviem. Ale asi to bude krátšie videjko. Toto je na také 3 diely. Skúsime získať to Movie Studio. Alebo iba Hockey Team. Neviem. Ale rozhodne to bude na 3 na 4 diely. Možno, že ich robím dneska. Takže budete mať 4 diely na kúkanie. Lol. Vôbec neviem. Ja som zabudol, jak sa volá táto hra. Wow. To je nový poznatok, ktorý ste fajn nemohli vedieť. Fakt akože. Tie melóniky. Ja už ich chcem mať na na tej 200. Ešte 11 krát, pane Bože. Dorobte sa krevety. To bolo nejaké rýchle. Ne, keď som. Ne, ja sa... Máme čas. Máme ešte donaty, ktoré sú 26 donátov za 1,347 milióna $. To neviem, či by ste všetci chceli, ale sú to donaty? Ja neviem, ja to úplne Ne. Ježiš, ešte 2,630 milióna budeme mať na 200. Vidíte ten malý kúsok, čo nám chyba v tej oranžovej čárke? Speed of Lemonade. Stand. Tabla!
Oh. No. Um, to bolo divné. Velice ako. Dobre, prestaňme všetci robiť pičoviny. S prepačením. Ahem. No poď už, more, poď. No, davaj. Davaj. Prečo hovorím davaj? Tu, dávaj. Dávajte krevety, ja si chcem teraz upgradovať noviny. Ako ukončím tento diel? 200 lemonade, 100 noviny a 100 karboška. Alebo iba 80 karboška, ja neviem. Ja si to nikdy nestopujem, to budem musieť strihať. Takže dáme túto noviny na 100 a potom dáme takú 60 na karboške. A potom to ukončím na dneska, zoberiem si mobil a dám si radšej tie stopky, aby som vedela. Že? Ačkaj, už by som mohol začať upgradeovať. Táto je drahé jak svinia. Ešte toto je lacnejšie, more. Toto budeme mať skôr než tie noviny. Nápad, zrobím to skôr než tie noviny, ne? Aj tak to dáva viac. Nová rýchlosť. Husté. Jakmile dosiahnete 100, budete mať takéto pekné zelené, to znamená, že to máte automatiku už. Dám tie blbé krevety, ktoré mi nedávajú peniaze. Chcú peniaze, more, peniaze. Teda dávajú peniaze, ale strašne dlho im to trvá, more. To je také ťažké ísť na more a chytiť takú blbú rybu. Alebo dám tie auta na 75 kobil. Jo no. Ne, dáme proste noviny na 100, auto na 100 a všetci budeme radi, neradi, smutní, nesmutní. Ale tie noviny, viete čo, kašlem na auta, budem musieť dať tie noviny, ani tie nestíham, more asi. Čo je toto? Pizza nám dá 3-krát viac. Jo, to by mohlo byť. Tak, pizza nám teraz dáva 531 000. To dobre. To berem. No, more. Tak proste každú sekundu. Ani nie sekundu dostanem. Proste v kuse dostávam tú 600. Aj tak je to pomalé. By chcelo proste... Predstavte, až toto bude mať na 100. To je také rýchle, jak moja prdel. Manager. Čakaj, poďme hore zase, znova hore. Jo, za 10 miliónov si môžem dať tohoto. Čo mi bude robiť automaticky tie krevety. Čo je toto? Alebo si dám, z 10 miliónov si dám 3-krát, aby mi dávalo viac týchto tu. Myslím, že ne, že to dám rovno do novín. Alebo viete čo? Áno. Dáme tam tých 10 miliónov. Nech nám to robí rýchlejšie, tie donaty. Teda nerýchlejšie, sorry. Lepšie, silnejšie. Mustáž. Ach hej, proste mustáž. A toto by som mohol tiež upgradenúť, lebo to je fakt pomalé ako. Ešte tu minútu 30 mám čakať, akože. Si predstavte ten olej, jak dlho budem robiť. Čo to je, man? Jo, to je zase ten z 10 miliónov, daj mi už pokoj. Investor. Are you sure you want to reset and join 0? Ne. Jo, to keby som to chcel resetnúť, kebyže mám nejakú, kebyže chcem druhú sériu, ne. Takže to ja nechcú. Alebo hej. Ne, nechcú. Do ďalšieho dielu si našporím také peniaze, akože fakt. Jop. Dobre. Len dáme tuto už na 100. No, 88, boha. Ja to fakt nestopujem, sa teraz budem, že mám málo času. Neviete, aký je to pocit, mať také proste stres, že sakra, musím to rýchlo dotočiť, lebo mám málo času. Je to fakt hnusný pocit. Toto chce 25, že no.
Ta. Neviem, či tú hudbu počujete, ale mali by ste. A keď ne, tak čo už. Ja za to nemôžem. Repráky nemám, lebo sa mi dosrali. Som ich dosral. Tie blbé krevety mi to v kuse... No je. Viete čo, tieto dve videá skonvertujem a potom začnem radšej natáčať, lebo to je zlé. Keď takto mi to robí frame dropy. A to mám všetko na hack detailoch, hej, keby ste chceli vedieť. Pre lepší obraz. Oh yeah. Budem to konvertovať do 480, pretože som ešte neprišiel. Ako, proste mi ten fraps je taký divný. A musím povedať. Mám proste divný fraps. Divotvorný fraps. Ktorý mi proste blbne. Dám to konvertovať do 720 a dám to iba na 480. Takže dúfam, že toto budete mať v peknom HDčku. Dúfam. OK, ale teraz bude strich, aby som našporil nejaké prachy, lebo sa bojím o ten čas. Takže zatím čus. OK, som tu, takže máme našporené 224 000 miliónov. Sorry, 224 miliónov. Dúfam, že teraz mi to vyjde na tú stovku. Jasa! Fajn. Nejdeme tu robiť rage. Už to nejdem strihať, lebo som strašne lenivý. Tak lenivý, že moja prdel je až z toho taká lenivá. Monopoly! No, Straits. Eliminate standard profit. Oh. Angels upgrades. Angels sacrific. Ja neviem, kde sú tie anjeli, jak ich získať. Unlock. Jo. Tožka, môžeme ísť s tými melónmi. Až po 7000 takto dáme. Takto to bude fakt dlhá séria. Proste všetko pôjde automaticky a proste to bude mega. Si predstavte, až budem dostávať čo 13 miliónov z pice. Napríklad. Len tak za sekundu. Aj, to bude dobré. No. Myslíte, že by mi to... nevystačilo. Ešte 2 upgrady. 2 upgrady, áno. 2 upgrady. Poď. Ja by som nemusel kričať. To dáme znova. Už mám 53. Aha. 61. LOL. 61 miliónov, ale budeme to mať na stovke. To znamená, že to pôjde automatiku už, takže dostaneme nejaký scén. Nechcem klamať, takže od nejakých 18 až po 19 000 by sme niečo medzi tým by sme mali dostávať. Zadarmo. Ani nie zadarmo, ale hneď. Aha, to. A tá fotka je v kuse rovnaká. Ja fakt neviem, čo s ňou ako. Klikám všade. Neviem. Tu má celkom peknú fotku. A to je taký chudák. A tu má peknú fotku. A to je chudák. A tu má peknú fotku. A to je chudák. Ne, my nejsme chudáci. My sme YOLO, Svex, XXX, ekadla. Tak, porekadla. Ne, nebolo myslené to, čo si všetci myslíte. Že bolo myslené. Vôbec to nebolo myslené. Dobre, možno trošku, ale nie úplne. Trošku. Poď už. No, jo. Vidíte to? Čože? Ono to ešte není automatické. Ale ide to dostatočne rýchlo ako.
OK, takže toto by bolo všetko pre tento diel zatím. Čus!